Nejednať bezpečie nášho domova. Pre každého z nás je útočiskom pred vonkajším svetom, preto sa v tomto útočisku potrebujeme cítiť bezpečne. Prvoradá je ochrana pred vniknutím nepozvanej návštevy. Vlámania do bytov sú pomerne časté. Kriminalisti riešia takýchto prípadov naozaj neúrekom. Aká je teda rada číslo 1? Preventívna rada pre majiteľov bytov, hlavne pre tých, ktorí sú často odcestovaní a ktorí plánujú dlhší pobyt v zahraničí, aby si svoje obydlie dobre zabezpečili pred zlodejmi. Doma môžeme mať naozaj rôzne cennosti. Viete, čo zlodejov najviac zaujíma? Bytových vlámačov najviac zaujímajú šperky, peniaze a elektronika. Najúčinnejšie je mať kvalitne zabezpečené vstupné dvere. Najlepšie sú bezpečnostné s kvalitným uzamykacím mechanizmom. Jedna forma sú mechanické zabezpečovacie prvky, najčastejšie bezpečnostné dvere, prípadne nejaké zabezpečenie okien. A druhá forma sú potom elektronické bezpečnostné prvky, najmä kamerové a poplašné systémy. Polícia rovnako odporúča, aby ste doma nenechávali väčšie sumy peňazí. Vo finančných domoch budú určite vo väčšom bezpečí. Väčšiu finančnú hotovosť vložiť do banky a ostatné cennosti, ako napríklad šperky, uložiť do trezoru, ktorý je certifikovaný a ukotvený. Je vhodné, aby si majitelia z cenných vecí urobili dokumentáciu, ktorá poslúži nielen polícii pri vypátraní páchateľa a nájdení ukradnutých vecí, ale aj pri vybavovaní škodovej udalosti, pokiaľ je majiteľ poistený. Poistenie domácnosti sa určite oplatí. Je to vhodná forma prevencie pred neželanou návštevou. Je dôležité, aby ste si pozreli aj poistnú zmluvu, pretože poistná zmluva vám presne uvádza, aké bezpečnostné, respektíve zabezpečovacie prvky by mala mať vaša nehnuteľnosť, aby bola potom v prípade poistnej udalosti vyplatená poistná suma. Poistenie proti vlámaniu patrí k jedným zo základných krytí, ktoré poisťovne ponúkajú pre svojich klientov v rámci poistenia o majetku. Toto poistenie býva častokrát súčasťou tzv. Poistenia domácnosti. Je to jeho integrovanou súčasťou, to znamená, že klient ako keby ho už dostáva automaticky v tom poistení domácnosti a nemusí ho priplácať extra ako pri poistení. Poistenie proti vlámaniu je veľmi bežné, veľmi obľúbené a takisto môže poisťovňa iba odporúčať svojim klientom, nakoľko predstavuje dokonalú poistnú ochranu v prípade vlámania. Medzi krádežou a vlámaním je rozdiel a platí to aj pri posudzovaní poistnej udalosti. Vlámanie je vo všeobecných poistných podmienkach definované vtedy, keď je použité násilie a prekonaná nejaká prekážka. Pod tou prekážkou poisťovňa rozumie osadené dvere, ktoré sú opatrené bezpečnostnou zámkou. Ak sa váš byt stane objektom vlámania, neváhajte a kontaktujte okamžite políciu a poisťovňu. Klientom vždy odporúčame, aby prvý telefonát smeroval na políciu a druhý telefonát svojej poisťovni. Dobré je vždycky, keď ten klient urobí čo najpresnejšiu fotodokumentáciu, postačia aj fotky na mobilný telefón alebo digitálny fotoaparát. Jedná sa o to teda, aby bol nejaký dokument z toho prostredia, ako vyzeralo priamo po tom vlámaní. Ak je to možné, dobré je, aby klient nezačal okamžite upratovať svoj byt, ale zachoval teda ten pôvodný stav. Predišiel iba nejakým, urobil tie opatrenia, ktoré zabránia ďalšiemu poškodeniu majetku. Napríklad, ak tečie voda, tak vypne ju. Bezpečnostné prvky do domácnosti, ktoré chránia pred vlámaním, nie sú lacnou záležitosťou. Dajú sa však hradiť aj zo stavebného sporenia. Môžeme prostriedky získané zo stavebného sporenia, a to či už zo sporenia samotného, alebo potom aj z úveru, využiť na nákup, respektíve zabezpečenie zabezpečovacích prvkov do domácnosti. Čiže bezpečnostných dverí, zabezpečenia okien, prípadne kamerového systému. Stavebný úver aj medziúver sú formy, ktoré naši klienti využívajú najčastejšie, pretože nemajú voľne dostupné finančné prostriedky, tým pádom ich potrebujú preúverovať práve touto formou a získať tak zabezpečovacie prvky do domácnosti. Na zabezpečenie svojho bytu môžeme využiť viacero prvkov. Bezpečný nemusí byť iba vchod do bytu, ale aj interiér bytu. Môžete si urobiť rekonštrukciu svojho bývania, či už svojho domu alebo svojho bytu. A samozrejme súčasťou tej rekonštrukcie môže byť aj nákup alebo zabezpečenie rôznych zabezpečovacích prvkov do domácnosti. Kamerové systémy, nové bezpečnostné dvere, zabezpečenie okien, fólie na okná, uzamykanie okien a ďalšie. Ale týka sa to aj bezpečnosti domácnosti ako takej,
protišmykové podlahy, bezpečná sanita, bezbariérové vstupy a ďalšie prvky, ktoré sa dajú využiť z hľadiska financovania zo stavebného sporenia.